hodnotíte súčasnú situáciu? Tak súčasnú situáciu hodnotím veľmi zle, nakoľko to mohli tú hradu aj skôr otvoriť. Do ohrození sú teraz momentálne všetky obydľa, nielen naše, ale všetky tu naokolo, nakoľko sa vylieva ten stopársky potok. Myslím, že na Slovensku sme sa všetci zaskočení v tejto dobe. To znamená, že počasie nás neprekvapuje, ale prekvapuje nás všetko okolo nás. Takže našťastie sme asi takých 7-8 metrov nad úrovňou terajšej hladiny potoka. Čiže že zatiaľ predpokladáme, že nás nevytopí, ale tak uvidíme, kedy prestane pršať. Tak. A ste sa na to nejako špeciálne pripravovali? Špeciálne nie, alebo to sa nedá špeciálne pripraviť. Ten dom je vždycky tak, že aspoň by boli čisté rýny. Čiže odklapy, aby bolo odvodnenie domu zabezpečené, aby to teda steklo aspoň do toho nižšieho položeného miesta. Stránka stupavy je teraz permanentne vyťažovaná, čiže sú tam informácie každé 2 hodiny približne. Takže myslím, že informácie dostávame zatiaľ dostatočné. Teda aspoň tí, ktorí majú prístup na nejakú takúto modernú digitálnu technológiu. Horšie je to možno tí starší ľudia, že tí sú informovaní potom priamo ľuďmi z mestského úradu a osobne. Alebo susedia potom, ktorí majú staré. Je podľa vás situácia vstupovej dramatická? Myslím, že áno, že takéto asi sme toto nezažili už. Čo ja si pamätám, tak určite nie. A čo som počul vlastne od tých miestných, takže v 97. bola taká veľká voda, ale určite nie taká ako teraz. Boli ste dostatočne informovaní? Tak myslím, že tá informovanosť nebola na úplne takej najlepšej úrovni, ale dostali sme cez ďalšie okruhy, vlastne cez nejaké WhatsAppovské skupiny, čo sme v podstate nejakí známi, tak sme nejako boli informovaní aj o tom, aj o vrecovaní, aj o tom pieskovaní, vlastne, kde bolo treba vrecovať a dávať do piesok vlastne do vriec na mestskom úrade, tak to sme boli o tom informovaní. Hovoria, že celkom už asi to začína byť aj vážne. Hlásili, že ľudia sa majú prichystať na nejakú evakuáciu, no uvidíme, no. Ako hodnotíte informovanosť vstupovej majestie? Dostatok informácií? Ja myslím, že celkom áno. No treba to sledovať, nie že kúkam doma video nejaké, ale treba počúvať, čo hovoria ľudia. Aj na Facebooku sú celkom vstupové, akože informujem, myslím si, že celkom dobré. Pamätám si tú veľmi vážnu situáciu, keď tu bola roztrhnutá cesta dokonca týmto potokom. Bolo to, mal som asi 15 rokov vtedy, no. Bola tu aj taká situácia. Dotrhané cesty na dvoch miestach, jedno tu a jedno tu na. Keby ste nám povedali, že čo sa teda u vás stalo? No, veľké záplavy povodne, celá Záhorská Bystrica je vlastne vytopená. Po bruchu sme mali vody vo všetkých 4 miestnostiach. A všetky spotrebiče zatopené, práčka, 2 mrazničky, chladnička, kotol, všetko zatopené. Najprv prišli hasiči s tým čerpadlom, my sme tu mali napojené menšie čerpadlo, teraz prišli títo z vodárni s tým veľkým autom a tu neviem koľko. To bolo perfektne, to za hodinu toto všetko odčerpali, ale stále nám to priteká. Ako vidíte aj ten pás, tamto malé, to všetko bolo pod vodou, všetky miestnosti. Sú tam 4 miestnosti a všetky pod vodou.